27. januára 2026 Spojené kráľovstvo. Búrka Chandra priniesla do Spojeného kráľovstva silné dážde a búrkový vietor. Írsko. Búrka Chandra zasiahla Írsko prívalovými dažďami a spôsobila rozsiahle záplavy. Turecko. Na juhu krajiny priniesla mohutná atmosférická sústava silné lejaky, krupobytie, nárazový vietor a vírové javy. Brazília. Prudké lejaky a nárazový vietor spôsobili rozsiahle záplavy v Korumbe a Ladariu, štát Mato Grosso do Sul. India. V oblasti Sarbal rekreačného mesta Sonmarg, okres Ganderbal, Jammu a Kašmír, sa zosunula nebezpečná snehová lavína. Maroko. Sever Maroky utrpel v dôsledku intenzívnych dažďov. Portugalsko. V obci Gondomar priniesla búrka Joseph silné zrážky a búrkový vietor. Ustojme ako ľudstvo klimatickú zmenu. Je to na nás všetkých.